Greenovci idú konečne na dovolenku! Pozerať úplne rovnaké pamiatky, ktoré sme videli aj minulý rok! Nevracajme sa do starých spomienok. Vytvorme si nové, ešte lepšie. Posádka pripravená. 3, 2, 1, štart. Odpáľte s nami najväčšie dobrodružstvo Greenovcov. My sme vo vesmíre. Prvý krok kriketa Greena na asteroide. Potýčka kozmických rozmerov. Vesmír je veľmi nebezpečný. Epická odisea. Poslala si mi rodinu do vesmíru, sú OK? Neboj, sú v poriadku. Pozor, pozor. Dobrodružstvo bude astronomické. Na veľkomesto sa rúti obrovský asteroid. Padne na všetkých našich milovaných. Lenže nepočítal so mnou. Máme tu spoločnosť. Dokeľu. Prevezmi kormidlóci. Remy, za tebou! Myslíte, že nás vidíme na nich? Film Greenovci vo veľkomeste. Výlet do vesmíru.